call me Queen Bee. Hopp. Vedi sa centov. Ďakujem krásne. Ceny chcem držať nízko a mám tu všetko. Keksy, tyčinky, čipsy a samozrejme za prírážku podpultový tovar. Čo tam máš? Všetko možné. Energeťáky, káva, kofeínové tabletky a borovičku nad 18 rokov. No veď teba už párkrát asi vyhodili zo školy, takže nebude bolieť, keď ťa zase vykopnú, čo? Nebuď ako tvoja matka. Neboj sa, nikto mi na to nepríde. Mám všetky predpoklady pre fungovanie na čiernom trhu. Dobre, tak ti držím palce a budem ti nosiť do basy keksíky. Ďakujem.